Pravde si ruky do potlesku, štartuje Peťo Kobon! A nepočujem potlesk. Výborne, takže začíname retarderom, kde musí zastaviť prednými kolesami. Jožko Puškár stihol. Áno, diváci, nešetrite potleskom, lebo svedlári. Sú to posledné preteky na východnom Slovensku. Doteraz sme ich uskutočnili už 20 a Peťo Kobon, jeden z víťazov, súverene zvíťazil v nádhernú slnečnú nedeľu v Brezovici, myslím, že to bolo 18. augusta. A úlohou Petra a Laca je načúvať tak, aby zadnou časťou z voza zvalil ten zhruba meter 10 vysoký kolík. Moky zatlieskané, pomocník Lacko Ďurica musí naliať alko alebo nealko pivo, ale ide mu to. Ale jedna kvapka padla mimo, Peťo. A nezvyknutý na to nič. Lato, však sa neovievaj. Lej, nemáš vyliate. Celé pivo musí vypiť. Chcete aj vidíváci, tak si kúpte. No a to je... Lato, pre Boha, ktorého sa nesmí na kúpalisku výparo. Petrov máš pohárik. A teraz to musí... Podarilo sa. Výborne, a ešte jeden sek, aby boli 4 kusky, podarilo sa. Láci, ty už blúdiš. Nepredstavil som vám ešte koníky Pejo a Šargo. Medzi trojkou, štvorkou, áno, Peťo. Diváci, tak ste skupina potle. Zadávame žiadnu rovnotu. A teraz to bude opäť zaujímavé, musí nadísť tak, aby načúval do stodoly v tvare Y. Úvodnú časť musí zvládnuť cúvaním. Navigácia, tá najmodernejšia v podobe Laca Ďuricu. Myslím, že to už zvládnu. Poď. Mimochodom, je to neskutočné majstrovstvo. A teraz už len bezproblémový výjazd do stodoly. Samozrejme, bez burania, Peťo! Myslím, že pohľadu poznáte. Zatlieskáme. Peťovi sa darí. A utekáme do cieľa, aby sme vám oznámili čas. Vaneska, tlieskaj! A diváci, tlieskajte a vrieskajte Baumhausera. Je to nádherná. A v tejto chvíli pretekár číslo 1, Peťo Kobon, absolvoval bez trestných sekúnd prvú súťažnú disciplínu. Ktorému som ráno telefonoval, či príde, ale povedal mi Ferko, nepríde, lebo mám chorú mamku. Ten už zvíťazil 7-krát, 3 víťazstvo majú tohto roku. Mišo Raškevič, práve prichádzajúci Rastko Ďurica. A víťazstva na Strednom Slovensku získal 3-krát Janov Francisky mladší. Okrem toho jedno víťazstvo je za sebou Tiborko. V detve, ak sa nebudú Jožko Števostievný starší. A ešte okrem toho Jožko Bratko, ktorý zvíťazil na zimných pretekoch v Baškovčiach. A v Brezovici, ako som spomínal, súverejne zvíťazil štartové číslo 1, Peťo Kobon. Skromní chlapci, môžete chlapci. Dúfam, že už sa máte dostatočne suché. Časomiera funguje a my ideme ďalej. Pripomínam čas Peťa Kobona 3.51. Dúva 9. So svojou dvojičkou, Paťom a koníky, ktoré majú typické šaristé mená. Obidvaja sú Michalovia, jeden je Mišo a druhý je Mižo. Jazykovedný ústav Ľudovíta Štúra mal by obrovský problém. Zatlieskáme a teraz ideme pozrieť, ako funguje v Brezovici krčma. Keď som bol na jarmoku, tak to fungovalo perfektne.
Raz sa aj Mišovi a Mižovi daj trošku. Prázdne je. A dobre pije chlapec. Druhý raz. Tie klátiky sú dobré, niekedy sú také chlupaté, že aj 4 pokusy nie sú úspešné. Dobre, Ruba Ruberu, zatne s kamera pred sebou. Máme čas 1.42. Ťažké písanie. Stodoli štvare písmena Y. Najprv to musia obrazne povedané písať so zatvorenými očami, respektíve cúvaním. A pripomínam čas Peťa Kobora, 3.51, ale ten bude ohrozený, lebo Ďuričovci už vytáčajú stále a predtým je už Berčinová rovinka. A verím, že žiadne ruky neostanú bez potlesku, môžete si aj zakúkať, lebo rastú Ďuriča, že Ďuričová vyzorko zvládnu. Fantázia 3.01.40, potles pre dvojičky Ďuričovcov. Pripravený už je hladko zimný so svojimi zvukami Kaťou a Sárou. Páči, využite ponuku bohatého okreslenia. Je už hotová pečená klobáska, pripravené sú už aj frízové halušky a verím, že aj ostatné dobroty. Takže váš mocný jazyček určite na to príde. Pamätám sa pri prvom ročníku, že bývam z 5. dál, ale potom sme mali veľmi každú cestu domov. Ale zvládli sme to a došli sme a vždy prichádzame radi. Takže ďalšia dvojica, Vladko Zimný, a pripomínam čas, ktorý dosiahol Rastio Ďurica o 50 sekúnd rýchlejšie ako Peťo Kobor 3.01.40. Vladko Zimný, Kaťa, Sara. A pomocníka už druhýkrát dnes robí Vladko, tak ty budeš mať neskutočný zárobok dnes. Keď poznáte krásne mladé mesto na zem, príde branou nad Topľou, tak tieto dievčatka, ako ich nazýva ich majiteľ Vladko, pravidelne vozia svadobných hostí. Pán rozhodca, ale pán pomocník Vladko Ďurica už bude mať nejaké percento alkoholu v sebe. Už druhé pivo. Výborné a žiaden potles. A opäť si nalieme čistého vína, pardon, piva. Laco, keď si nalieval prvému furmanovi, Peťovi Kogorovi, si sa olial, verím, že starosta obce Brezovica Jožko Hodočiťa vybavil niekoľkými tričkami. A furt mu chlapka. A nezabudol, že si to má procentnúť. Pozor. A tak na nej mu pivo potom kúpeť, čo sa robí. Ty vypili ste, lebo to išlo. Ale hovorím každý jedno z tieľko zátieskajme, bezpečný preskok, kretom rekord. Kúfa, ledva dýka. Za tebou majú mostík a správny, správny prejazd medzi 3. a 4. bielou bránkou a správny potles pre Vládka. Ideš, dobre ideš, Vládko, poď, poď. Zatieskáme a pred sebou už len výjazd prekážky číslo 4 máme. No vidím, že si budeme rozumieť a potom vám dokončím ten vstip o pánovi učiteľovi, ktorý... Pripravi sa, Vládko! A zatieskáme a skvelý čas 3.50.95. Začal čestie tretie miesto. Vo chvíli, keď prebehne časomiera, sa spustí. A v tej chvíli by sa mal spustiť aj potles divákov. Domáci pretekár Zdenko Kuklea a jeho nájazd do retardera. Výborne, Zdenko. Príďte diváci, pozvite ho. Hojta. Porovkové časo, výborné ženo. Pridajte sa k tomu skvelému divákovi, ktorý aj slovne doprevádza furmanov. A ženo tiež nepí, ale Čomarovické zadarmo dávajú. Tak to má byť, výborní diváci. A ten pomocník, ty až prečo teraz piješ? No, som zvedavý, či potom, či neminie. No, tak málo či vypil.
Oj ľuže Bože, domáci. Dnes skutočne pracovitý a skúsený farmár Peťo Kobor, pripomínam, tohto roku zvíťazil na nádhernom podujatí v Brezovici nad Stolicou. No, diváci, poďte. Teraz pred ním je v podstate to najťažšie v tejto prvej disciplíne, a to je vcúvanie do studoly v tvare písmena Y. Podľa slovenského príslovia pomaly ďalej zajdeš, ale tvoja chyba, keď prídeš neskoro. No poď, poď, Zdeno. Hojta, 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 jo! Ešte koníky Zdenkové, Franco a Peo. Ak sa nemýlim, jeden z troch Peo dnešného podujatia. Už to máš, už iba rovno, Zdenko. Navigátor, veľa piva si vypil na rozprávaj si navigácia. Hojta, jo! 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 Pozrime sa na čas. Zatriechajme! Výborné Zdeno! Sám sebe sa čudí, aký je skvelý. Zdeno Kukle a jeho koníky Franco a Peo. Čiže zvedlo na to, že tento ďalšou mal po vypiti toho piva utáť výšu čistého podiu. Pobijujúci trach, takže mu pripíšenie nízkia na to diváku. No a počiatkom privítajme toho mimochodom, ale my si pripravme ruky do potlesku, lebo prichádza Jurko Karitún s koníkmi Pejom a Gaštanom. Diváci, nepočujeme vás. Počujem, poďte pomocníka mu robiť, vynikajúci kamarát, priateľ a neviem čo ešte, Vladko Zimný. A vieme, čo má urobiť Jurko. Vaša odozva znamená, že sa to Jurkovi nepodarilo. Ešte má dva pokusy. Ak sa mu to nepodarí ani na tretí pokus, rozhodca a zároveň predseda APUSu Jožko Puškár mu rovnako nechtiac pripíše 120 trestných sekúnd, ale Jurko to v tejto chvíli... Ešte raz. Diváci, podpúrne Jurka. No, hýba, hýba, Juraj. Pivo a Gaštán. Vládko sa smeje, že zadarmo še voži. Bardzo elegancyjnie, jak to by powiedzieli, że widziałem, nadawają, że samochód kopitowy. A rytliku, maszyna szalena. No pojdzie, pojdzie Jurko, to polujecie. Pan starosta zaraz się spokojnie mu pan. Wybornie. Furmáni občas použijú cudzie slovička, slovo kurva predtým K znamená zákruta, nič horšieho. Látko sa naliguj poriadne. Reťaze máte uvoľnené. No čo? Má ráda. Ujo Grega sa ma pýta, že čo? Zatlieskajte mu, nádherne pripravené podujatie a jeho autorom je Filko Grega. Zatlieskajte mu, strašne to má rád. My hovorím Pero povedať, čo by sa ťa pali takto roketom. Ale hlavne nezabudnite pozbudovať furmanov a verím, že moje slova budú vyslyšané. Prichádza Jožko a Laco Bratkovci z Matiašky s koníkmi Šaňom, potles a Šarbom.
No taký striedný potlesk. Asi Lukáš aj divákom ponalieva štíba trochu, aby mal lepšiu náladu ešte. Wow, výborný odstavol. Koniky. Jožko, tá ti dobrá pumpa, dobrá studňa. Ešte dávaš tri klapky, hop. Nie, že poškodíš pivo, za to je 40 kresných sekúnd. Áno, Jožko, radšej opatrne, tak ako ho naučila. Vlasy, tá ti už nepí na budúce. Dobre, stačí. Do čoho? Do píska, ho. Áno, prijať postikom. Žaňo, Žarku, pak som. Žaňo! A pozor, áno, obyčnú Tripurino. Zatieskajme Jožko, bratko! Jožko, klobu! Ujebeš ty, Šáňo, urvalac! Žárko! Ty ti utrh nos, jebuj! Dovolím si ešte ďalšie dva. Viete, čo má žena večer riešie si ráno oblečie mnížku. Hop! Hop! Mobil ti vypadol. Díky! Suri! Hajta! Vidar! A ja sa pozývam bez vašich potleskov. Paľko Prečnajder! Áno, konečne. Verím, že celý tento priestor bude o chvíľočku obsadený a že nebude jediný stupeň vytúpiť na Petrovská. A už mi odpovedajú. Môžete tlieskať, lebo v prístore štartu už nezastaví. Ak to poriadne rozbehne. A koníky mimochodom Cigán a Bandy. Alebo Cigánska banda. Áno! Si poznáte, že babička sa chváli so svojím vnúčikom a povie mu: Miško, povedz, ako robí matička. Mňau, psíček, hau, hau, cigáň, cigáň nerobí. Vyrovnaj, rovnaj. No poďte. Hojta, nešte, hojta, rovnaj. Hojta, Turík, hojta, Turík. Diváci, domáci, pretekaj. Hojta, Turík. A verím, že starostovce nám niečo dobré. Vyrovnaj, vyrovnaj. Vyrovnaj, vyrovnaj. Na rovno, vyrovnaj. A tu, ja. Hop, Turík, tu, haj.
Hoj, hej! Marian, nechajte ruke. Teraz, keď ste nie je také biele fúzy. Wow! Znači, ruč do koša, do koša, ruč pohár! Pohár do koša. A zatiekame! Pripomína starko. Diváci, tiekame! A mám tu bílo odpárenie. Zatiaľ žiaden pretekár nezbiera utekať do cieľa a ja zajde sa mi takto ruka prosím o konicej pravú. Wow, pozor Paľo! Takže nemáme pre vás dobrú správu, napriek tomu zatieskajme Paľko Gilegov. Za to, že by pokračoval po retardzeri ďalej, ale tu on vyšiel prekážku a ešte vynechal jednu prekážku tu. A prísne, ale spravodlivé oči rozhodcov mu pridelili 2 minúty. Čas Paľka Brečkajte je 6:50. A ja už takter pozývam ďalšieho takter domáceho pretekára. Pravidelne tu chodí Bohuš Klein a teraz je tu Marošo Klein. Ako? Jo. Vyskúša si, lebo má nové koníky, arkuša a noviňaka. Reprezentant Hnilčíka zatieskame Maroš Klein a pomocníka robí Štefan Bartko. Držme palce, Maroš je asi prvýkrát na furmankách, ale vyzerá dobre, to pre slobodné dievčatá a verím, že dobre zvládne aj a Lukáš ma sklamal, že je na projektu. Nie. Poď ešte raz. Musí obísť, ale pozbuďme Maroša. Koniči Rebo a Uzo a v tejto chvíli. Áno, nie. Kúrnik stopa, prečné okolo. Ale tým pádom, že ste ho dozadu, nemusí to obchádzať. Diváci, pozbúďte Maroša. Tady je Zmilčíka. Áno, výborný Maroš. A ideme búrať, písať L-ko, mostík, Y-on. Výborne, veľký potlen! Stoj! No ty auto je nevedeli myslieť. Prekurmaní aj ty posúva, takto nie. Dobrý, Gagor. Maroš, bez presávky.
Joj, aké dobre bolo. No, uvidíme, ako zna rúbať drevo. Zna. Dobre, veľmi pekne. A zatlieskame, výborné. Pod Marovskom. Marov pravdepodobne absolvuje svoju premiéru na furmanských pretekoch. Prejazd Mostíka úplne bezpečne, správny prejazd medzi dvojkou a trojkou. Aj toto je správne. A už iba nejdem do priestora, aby som vás informoval o čase, ktorý zatiaľ perfektne zvláda Maroš Klein. Ale cúvanie výborné. Na 4 minúty. Teraz pozbuďme, lebo teraz musí Maroš prehodiť na 6-rýchlostný stupeň. Tak, aby dosiahol čas pod 5 minút. Zatiaľ sa mu to celkom darí. Diváci, nezatlieskame Mari. Výborne, Maroš. 5:01:46. A Jano Pehanič, ktorý pravidelne kupuje iba takéto krásne biele koníky. Určite si spomínate na rozprávkové bytosti Toma a Jerryho. S kamarátmi Joškom, Bratkom a Jurkom Karikunom sa učia nastupovať na krehke. Nikdy to nerobili. Pripomínam ešte raz, škoda, že nedošiel Maťko Guľa, ktorý má tiež rezervu. Jano, stačilo len tak karičke dať. Dobre, ak ty máš, bo to slúchaj tu. A Jano sa aj prežehnal pred vstupom a my mu zatlieskame. Homer a Katón. Vieme, čo má urobiť. Wow, musí ísť ešte raz, lebo jedno z koliez už prekonalo. Diváci, zaplieskajte, pokopajte sa nádhernými deltami Jana Pehaniča. Na tričku má napísané najlepší detko. Detko, ktorý pre svoje vnúčence urobí všetko. A verím, že aj koliky. Nie, ale to iba potrebu, Janko. Rozno pekne. Ešte raz. Tak, prebehne sa po väčšom kuse. A navigátor to veľmi ťažko prežíva. Ale oni to vedia, že tá časomiera jedno s druhým. Váne Bože. Opatrne, Janko. Daj iba Janovo. Jej! Že Jano dvakrát prešiel cez štartovú čiaru, ale rozhodcovia sú natoľko skúsení, že v rukách majú stopky, tak zmerajú čas. Ale skúsení rozhodcovská dvojica Puška a Greka verím, že presvedčia Homera a Katona, aby vyčúval do priestoru, kde musí zvaliť ten 1,20 cm vysoký dolí. A som rád, že divákov utešenie pribúda. Verím, že podujete sa vám páči. Nemôžeme vidieť všetku dokonalosť. Každý z nás začínal či už ako vodič. A pozrite si neskutočnú spoluprácu kamarátov.
Áno, tento kolík ešte, aby boli 4. Výborne, naskok. A zatlieskame a ženieme Jana Pehaniča premiérovo s jeho chodníkmi Homerom a Kartonom do ďalšej časti. No uvidíme, podarilo sa. Bravo Jožko, bravo Juraj. Pekne ste ich to naučili. A dokonca v správnom priestore vykádzajú po zjazde z Mostika. A verím, že Jožko, bratko s Jurkom Charitunom budú k dispozícii aj pri čúvaní. Nevadí, ale pripomínam ešte raz, Jano je mimoriadne skúsený furman na tieto nové koníky. Homer a Katon sú premiérov a môžu vedieť radi do Jankovýchu Jurek práve k nám do Švedlára. A poďme do protestu, do 70 metrov premiérov Jano Pehaní. Zatlieskame. Jano nám poďakuje vyhnutím klobúčika. Áno, Jano, ďakujeme. Takže pred sebou máme posledného pretekára prvého súťažného kola a ním je Lendačan Jano Nebus, rovnako s novými kolíkmi Arkušom vyrábajú nedaleko staré ľubovne Hniezdno, ale noviňak, čo ten nám už len môže dať, akurát nejaký falošný článok o tom, že vo Švedlári nebolo dobré, ale vo Švedlári je vždy fantastický. A pripomínam furmanom ešte raz, po tejto prvej súťažnej disciplíne bude vyhodnotenie a zároveň bude podaný obed pre furmanov prievod. Áno, ešte je to pokoznenie ten pánovku, umenie, ale až po skončení toho podstatného, ktorým sú furmanské preteky, tie dokonkové súťaže. Teraz. No poď, Janko. Už je pripravené aj tretie jedlo, kapusnica. Janko, vyrovnaj trochu ľavé predné koleso. Áno, zatlieskanie Jankovi Nebusovi. A jeho novopečeným koníkom Arkušovi. Žiadnemu pretekárovi nič neodpustí, ale takto má byť. Žiaden z nich nechce a nesmie byť nekalým spôsobom vyhodnený. Čestne, poďme to ešte raz. Áno, výborne, áno. Takže ideme do krčmičky. Na zdravie, Janko, také dobré pivo v Lendaku nemáš. Do koša, aj plechovku, aj poháre, do koša. Aj plechovku, aj koša, aj ty. Ale jak poctivo pijú do poslednej kvapky. A verím, že
mladý pomocník, áno, zvláda to perfektne, ale ďaleko ti odskakujú tie Iverčeky. Pozor! Koho by to tam Lukáša skoro zranil? Áno, naskok, pokles a utekáme do ďalších častí. Helko, Vôstnik, Y a dobeh do cieľa. Áno, musíme byť ešte raz, aby nezískal ďalšie zbytočné sekundy. Okolo posledného 5. červeného a bieleho koníka, koníka výjazd na Vôstnik. Poď, Poďianko. Výborné, áno. Áno, trojka, dvojka, trojka. Okay. Pozrieme sa na ďalšie výzatia. A počas prestávky bude aj vystúpenie Mažoreky. Máte sa na čo tešiť, okrem skvelých furmanie, aj príjemný pohľad na mladé, tancujúce dielky. Jano, hýbaj! Zatiaľ to máš dobre nakročené. Diváci, nepočujeme, chceme, aby Jano sa tak podstrojili ty. Tá zeta vyjde, Žianku. Tá typicky len začala. Nepozná dopravné značky, však evidentne bolo ukázané, že neodzača je vpravo a zbytočnou stratou času obsadí už pri najlepšom 5. miesto. A tlieskame Jano Lebu! A Tuška Novina! A jeho čas 4:13:42.